Dobrá. Pekne. Pekne, Kubino. Kubino, poď. Hej, Ventera. Ja som vám ju tu našiel. Počúvaj, čo s tebou? Miško ma doveze. Jakubko. Hej, no dobre. Jasné, buď spí u nás, alebo spí tu. Ne, spím hen tam niekde. Doma. Dobre, čauko, Miško. Ideš moja? Ide tak malý unavený. No, čauko. Nechce nekam môj klobosement. No, dobre. Ďakujeme my. Zamotaj, uvidíš. Poďme ešte, poďom. Vlastný hráč, nemá malého. On nemôže hrať tak. On má veľkého? Ako ty vieš, že on má veľkého? To ja nezrám už zahrať. Jakú podrážku počúva. Počúva, podľa mňa by si mal pýtať hrať, lebo... To robíš klamne. A to fal nebol. Jakže nebol? Dokáž to. Robí, tomu sa hovorí filmovanie, tomuto. Keď dobre zaplatíš, ten fal som má natočený. Si OK? Ideme, už sme pikabo. Sme pikabo. Jak ma podtrhol. 11. Palinko. Kokos, jak ma podtrhol. 11. Kop 11. No po kopec 11. Jaká 11? Však to nič nebolo, Robinko, hovor niečo. Ne, fakt to nič nebolo. Ne. Si fakt myslel, že je to zdvojná. Daj mu 11. Počúvajte chlapci, ja som bol rozhodca, mám to na videu. To fakt nebol faul. Palinko má penáltu. Nie, to nebol faul, rozhodcovská. Medzi dvomi a ja im hodím, daj sem. Nech si kopne. Aha, dobre, okej. Ale to sa chytám, že? Spolu. Tuto tu, tak? Ešte ja som sa tak spadla na plek. No dobre penálty, asi idete. To je presne, hej, že vždycky je väčšie. Teraz trošku za nechceš hrať musik? Ja som si bol oči na divíče. Verte o to. Poj! Pozor, už sa na boky. No, ty zabezpečia, že kúpka. Ja ich dobezpečia. Dobre. No. Dobre, to dopadlo. Nahrávka. Čítaj toto, prosím ťa, nahraj tam, keď Maťinko, prosím ťa, jak môžem dvomi kamerami? Ja by som rád, ale sorry. Tam faule. Robo petičku a vinklík. To hráme na pláži. Chlapi, číham. Dobrá bola. Opatrne. To je jaký keramko. Ani do vačku. Číhame. Krásna, Palinko. Oj! Ty, jaká technika? Vyhrala hmotnosť, Ruby. Ale ja som nevedel zabrzdiť. Ne, vyhrá rýchlosť. Keby si to chcel dobia, nestane sa. Čau, ty futbalisti. Vyškáš, Pepa. Vidíte? Hej. Čau, Matinka. Hej, super! Ježiš, ja som mi pomýla auto. Obrana. Obranný val. Čo, maminka odchádzi? Tu som. Tu. Hoci kde. Nie je to nápad. Medzi. No. Dobre, ne, ale. Je tu horná gól to ešte. No, môžeš. Dobre, Sára.
Dobre. Dobre, babi. Ide rukou. No, bežte. Po ňom. Jo! Idete dvojičky, alebo čo? No, jablčke. Pekne si. Nevadí, ideme. Tady. Tady Robinko, pochvala. Dobre, babi. Do toho. Toto bola box, okopávka. A vy ste dopredu. Tu som. Dobre. Táto! Rudinko, neprojdou. Dobre, Pali. Perfektne. Chvíľa sa na niečo, dobre. A babi sú s nami. Dobre. Dobre. Ešte jednu. Rudinko, tebe takto babi prechádzajú medzi stehná. No ne všetky, to je to zvyk. Ale dobrá. Dobre. Čo tak šípe ten guláš, to je z toho. Hej. Bolo tam? Taká ide moja žena. Tak prerušíme hru. To je tá istá náhoda, čo hovoril pán minister vnútra, že 177, že na dvoch autách. Na troch, Robinko, na troch, to je podozrivé. To je náhoda. To už je podozrivé. On to mal na 4, no. No, Ale minister. to je život, čo? Ešte jedna. Chlapci, hráme, neflakáme to, hráme. Čo? Čo je Zlatko? Čo je s branou? Ja mám brániť? Rudy, ty si sa inšpiroval to reklamou na Megan, ne? Že len 20 000, či koľko? Nie, že hoď nejaké auto spíš, ale všetko si vychádzal Megan. Čežo? Nie. Boli parametry, nie, ale čemu? Nie, to bolo dobrá, tá dobrá. Nie, ja som mal tiež. Hej, ako, na jazdenie, kým sa nevybúraj, dobre. Mali viesť. No, sledný. Ako v pohode, bude dobrá cena, to je brutálne. Hej, nové, no dobre, priatelia, majú nového brankára. Nevadí, Áno, nevadí. perfektne. Zajvať z hlavičiek, Kupko. Poď. Ja som mu viac ublížil, jak ole, opta. Ja som to čujem, to je to. To bol klubí. Počkaj, už to nedá. Poďte, Sara. Nás je teraz Kranek? Ja neviem, to už len taký dôležitý. Tu, nahrajte mi. Dobre, toto! Ja že potrebujem zrátiť. No, Kupko má loptu. Gól! No, platil. S nami? Musím zbaviť tých peňaží niekde. Vlastný gól.